Na jeseň v roku 1971 sa konali voľby poslancov miestneho národného výboru na 5-ročné funkčné obdobie. Pre ďalšie rozvíjanie obce na základe záverov 14. zjazdu Komunistickej strany Československa sa začala aktivizovať účasť občanov na riadení a správe obce. Bol prijatý volebný program do roku 1976 a zahájená postupná realizácia koncepcie ďalšieho politického, ekonomického, kultúrneho a sociálneho vývoja života občanov. Pre systematický vývoj a výstavbu bol vypracovaný návrh na smerný územný plán, podľa ktorého sa má riešiť ďalšia výstavba v najbližších 10 až 15 rokoch. V rámci kultúrnej a sociálnej politiky sa buduje areál školy. Pripravilo sa otvorenie družiny mládeže a otvorenie školskej jedálne, ktoré aj zahájili svoju činnosť. Pripravuje sa výstavba telocvične, ktorá bude slúžiť aj ako kultúrno-výchovný stánok a dvojtriednej materskej školy v rámci akcie Z. Týmto sa plánuje uvoľnenie priestorov v budove Miestneho národného výboru pre zriadenie služieb občanom. V rámci akcie Rozum do hrsti sa využije adaptáciou starej školy na Modranskej ulici na poradňu pre matky s deťmi, ktorá má byť otvorená